Mstenice. Stredoveká diaľnica. Krajina medzi Moravskými Hrotovicami a Rouchovanmi ponúka návštevníkovi veľa zaujímavostí. Opevnené hradiska, stredovekú osadu s hradom, banské diela a stredovekú diaľnicu. Predovšetkým po nej sa dostanete do záujmovej oblasti. Ak sa vydáte z Hrotovic približne južným smerom, priama cesta, dláždená kameňmi, vás privedie do údolia Račického potoka. Iná cesta vás z Hrotovic privedie pozdĺž riečky Rouchovanky. Rouchovanka má aj druhé meno Mocla. Pred návrším s hradiskom cestu lemuje Gaštanová alej. Z opačnej strany od Prešovíc vedie stredoveká diaľnica dolinou pravostranného prítoku Račického potoka. Nad touto cestou nájdete aj jedno z predsunutých obranných opevnení. Napokon, pri dostatočnom prietoku môžete skúsiť doplaviť sa na sútok Rouchovanky a Račického potoka po riečke, zarezanej do pekného údolia. Hrádok. S usádzaním prvých poľnohospodárov na určitom mieste v mladšej dobe kamennej aj tento priestor je zaujímavý pre osadníkov. Prvé slovanské osídlenie je na tomto mieste na konci 8. storočia. Keď sa Mstenice stali majetkom nižšej šľachty, nad Rouchovankou vzniklo aj prvé opevnené sídlo. Na návrši nad Rouchovankou stal od 12. do polovice 13. storočia hrádok opevnený 2 valmi. Pod hrádkom v doline Rouchovanky boli povrchové bane, kde sa ťažila železná ruda. Tu boli aj pece na tavenie železa. Práve výrobky zo železa tvoria veľkú časť nálezov z tejto archeologickej lokality. Stredoveká obec. Asi 500 metrov južným smerom od hrádku bola osada s kamenným hradom. V 13. storočí sa šľachta z hrádku presťahovala do obce, kde bol postavený hrad obohnaný vodnou priekopou. Osada zanikla potom, ako v roku 1468 uhorský kráľ Matyáš Korvín tiahol so svojím vojskom na Třebič proti českému kráľovi Jiřímu z Poděbrad a Mstenice vypálil. Za niekoľko storočí toto miesto zarástlo. Vyzeralo to ako nejaká terénna nerovnosť v lesíku. Až v 60. rokoch minulého storočia tu začal archeologický výskum, ktorý okrem už spomenutej osady objavil kamenný hrad so štvorcovým pôdorysom. Hrad obkolesovala vodná priekopa, napájaná vodou Račického potoka. Prístup do hradu bol cez drevený padací most. V hrade okrem hlavnej strážnej veže bola aj druhá, menšia väža. Obytná budova a pozdĺž múrov kôlne a stajne.
Ak toto miesto navštívite v čase, keď bude tráva pokosená, lokalita vám ukáže viac zo svojich tajomstiev. Opevnenia. Nad osadou sú dve predsunuté opevnenia. Prvé hneď na terase na pravom brehu Račického potoka. Opevnenie chránili dve priekopy s valmi. Ďalšie podobné predsunuté opevnenie je nad cestou do Msteníc z južného smeru od Přešovíc. Bonusy. Ak sa vám pošťastí, možno nájdete nejaký výrobok mstenického kováča zo železa vykopaného pod hrádkom. Ak si so sebou na cestu pribalíte aj geologické kladívko, v tunajšom serpentinite môžete skúsiť nájsť drahokamy.